Peter Wieger, and I'm a member of Wieger Golf Academy. In today's video lesson, we're gonna talk about putting technique and the factors that most influence your successful. Hlavne piču. Ešte tak dorobil. Zdravím vás, moje meno je Peter Wieger a som členom Wieger Golf Academy. V dnešnej video lekcii si viacej povieme o mierení v patovaní. Je viacero línií, ktoré by sme mali mať rovnobežne s našou cieľovou líniou. Prvá línia sú naše ramená. Musíme ich mať rovno preto, lebo náš patovací švih spočíva len s rotáciou ramien. V prípade, ak bude mať ramená otvorené, čo je preľavákov nasmerované doprava, tak naša tendencia švihu je tzv. Out-in. V prípade, ak budeme mať ramená nastavené doľava, tak tendencia je in-out preľavákov. Naše ramena potrebovať rovnobežne z toho dôvodu, lebo ten patovací švih spočíva len v rotácii ramien. Tým pádom, kam máme nastavené ramená, tam pôjde aj pat. Ďalšia línia, ktorú by sme mali mať nastavenú rovnobežne s našou cieľovou líniou, sú bedrá. Dôvod, v prípade, ak by sme mali otvorené bedrá, tak nám tieto otvorené bedrá blokujú náprah a nevieme sa tak dobre vytočiť ramenami. A ďalšia tendencia je potom, že smerom dopredu začneme hýbať telom a prenášať zbytočne váhu. Pri tom patovacom švihu by sme mali mať spodnú časť tela úplne fixnú, preto je veľmi dôležité mať rovnobežné aj boky. Ďalšia rovnobežná línia sú kolená a posledná rovnobežná línia by mali byť nohy. Samozrejme niektorí profíci, aj amatérski hráči majú nasmerované inak nohy, ale najdôležitejšia z tých línií sú ramená, pretože to nám vedie ten samotný patovací švih. Ďakujem za pozornosť a verím, že tento drill a táto technika vám pomôže k lepšiemu patovaniu.